Sáne, rýchle sáne, sádem si ja na ne. Potom vršku, rozbijem si držku. Malíš? Toho tu nemám. Ten už išiel pred 15 minútami. No ako tam nemáš, tak potom visí na drôtoch od lanovky asi, ja neviem. Keď príde ďalší, tak ti ho pošlem hneď. Á, už ideš, dobre. Poď rýchlo, obuj si tie tvoje klacky a poď, dolu ťa už čakajú. Pohyb, chlapce, pohyb. Ktorý si ty? Filip, počkaj. Teba ešte nepoznám, ty si taký nový. No dobre, priprav sa, dolu už sú nažhavení, kým tam priletíš. No ale počkať, ja musím počkať na pokyny od trénera, tam vzadu sedí. Sa pozri, čo tam vidíš. Vidíš niečo? No. No vidíš hovno, lebo je tam hmla. A ako chceš vidieť trénera? A tréner, ten ťa už tiež nevidí. Keď skočil posledný predskokan, tak si začali rozlievať a ten je už teraz opitý ako plť. Ja by som si teraz ináč tiež dal v takom mraze. Ty nemáš také... No ja som si už dal, v šatni sme mali, pred chvíľou. Kde ste boli? No pekná robota, ty sebec jeden, tak ty si dáš šatňa a nech si kľudne mrznem tu hore, však? Rozne. No... Viete, ale tam tá hmla je naozaj hrozná, ja sa bojím. Asi takto vidím, že zoberiem si lyže idem domov, lebo je to bieda. Tuto, že je hmla, kamarát? Áno, to je hmla. Bože, raz v 65., keď som tu mal preteky, bol tu taký skokan. Vtedy bola hmla. Vtedy bola taká hmla, že aj vtáci chodili pešo, kamarát. A bol taký Poliak, Tadeusz Serepecký sa volal. No ale ten sa ti tak bál, že za ním to bolo aj vidno. On išiel v pluhu, robil oblúčiky, no a robil nám aj hnedú stopu. Akože vodiacu stopu. No, veľa skokanov si to pomýlilo aj s vodiacou čiarou, áno. No a potom si rozbili držku. Hlavne sa báli pristáť, lebo nevedeli, čo po ňom dolu zostalo, vieš? To boli haldy za ním, človeče, to bolo niečo neskutočné. Čože? No, dobre. No čo, môžem ísť? Môžeš ísť, poď. Dobre. A akože mi Počkaj, radí, počkaj. Nie. Zase sa to zatiahlo, musíme chvíľku počkať. Ale vieš, je dobré, že tu aspoň sedí so mnou našinec, vieš, lebo keď tu je taký Fín Ahonen, tak každé druhé písmeno prehlasované, no to si pokecaj. To ako keby po maďarsky na mňa rozprával. Ja po maďarsky pekné veci teda neviem. No dobre, čo, tak už môžem ísť? Počkaj, opýtam sa. Môže ísť? To si teraz musíte robiť srandu. Môžem Vieš čo, ísť? kamarát? Nemôžeš. Oni to odložili o hodinu a išli na obed. Ale vieš čo? Aby si mi tu nezamrzol, tu máš toto, daj si to pod dres, aby sa ich to nerozbilo, skočíš mi po pivo. Keď sa odrazíš, tam nad tými stromami vidíš búdu zamrznutého, hej? Tam dávajú dobrého čapáka. Ale ak tam bude zavreté, tam vpravo máš jednotu, vezmeš fľaškové. A tiež mi donieš aj cigarety, tie donies v každom prípade, jasné? Dobre, čo by som pre vás nespravil? Ale ešte počkaj. Keď dopadneš a zamrznutý bude zavretý, stavíš takto. Keď bude otvorený, stavíš takto. Chápeš? Aby som vedel, či sa mám tešiť na čapáka alebo na fľaškové. A tie cigarety nezabudnú. Si pripravený? Áno. Tak poď. Bože, ja v tej mle nevidím, ja sa radšej pozriem tam na obrazovku. Ach, do keľu. Špánik mám v rici. Tak asi si potom skočím sám.